Dobrý deň, vážení zákazníci, moje meno je Richard Závodský, som spolumajiteľom firmy Prvý trenčiansky autoservis a rád by som vás privítal v našom najmodernejšom showroome, v našej Cupra garáži u nás v Trenčíne. Cupra garáž je náš najmodernejší salón, plňa naozaj vysoké štandardy predaja nových vozidiel. Je veľmi futuristický, ale na druhej strane zároveň veľmi útulný a pri predaji vozidiel sa tu zákazníci cítia ako doma v obývačke. Dobrý deň, moje meno je Mariana Jašková a vítam vás v našej Cupra garáži v prvom trenčianskom autoservise. Som Cupra Master. Až nás navštívite v našom novom showroome, rada sa vás ujmem, odprezentujem vám naše nové modely, urobíme konfiguráciu, ponúkneme vám financovanie a verím, že od nás budete odchádzať spokojní s novým vozidlom. Dávame si veľmi záležať, aby predajný a popredajný servis zákazníkom bol na tej najvyššej úrovni, čoho dôkazom je ocenenie Dealer roka, ktoré sme získali 3-krát za sebou. Nachádzame sa na mieste, ktoré je historicky už niekoľko desaťročí späté s predajom a opravou automobilov. A my v tejto dlhodobej tradícii pokračujeme. Zákazníci sa ma často pýtajú, na akom aute jazdím. A ja im na to odpoviem, že mám najlepšiu prácu na svete, pretože každý mesiac jazdím na úplne novom. Aktuálne jazdím na najnovšom modeli Cupra Leon, v ktorom by som vás rada odviezla na malý výlet na hrad Beckov. Toto konkrétne vozidlo má motor 1,5 TSI s mild hybridnou technológiou. Mild hybridná technológia spočíva v tom, že vozidlo má prídavnú batériu, ktorú zákazník, respektíve vodič nejakým spôsobom nedokáže ovplyvňovať. Sama sa nabíja počas rekuperácie, čiže pri brzdení teraz nabíjame batériu a potom pomáha pri akcelerácii, respektíve pri rozjazde. Motor 1,5 TSI má výkon 110 kW, 150 koní, pričom priemerná dlhodobá spotreba udávaná výrobcom je 5,6 litra na 100 km. Môžem povedať, že z mojich vlastných skúseností tá spotreba pri normálnom štýle jazdy sa dá naozaj dodržať. Hrad Beckov z trasa Považia je jedinečným miestom, ktoré spája históriu s prírodou. Nezameniteľná silueta, majestátne ruiny a nádherné výhľady z jeho hradieb sú zárukou nezabudnutelných zážitkov pre každého návštevníka. Či ste milovníkmi histórie, alebo len hľadáte inšpiráciu na pekný výlet autom, Beckovský hrad vás určite nesklame.